do 70 rokov, muži nad 70 rokov, čiže budú takéto 4 kategórie skupiny. Prvá skupina, muži do 70 rokov, tam sú len dvaja, čiže odohráte jeden zápas a máte dohľadné. A bolo dohodnuté, že sa bude hrať zápas, sa budú na 2 víťazné sety. Čiže to skončí 2-0, 2-1. Tým, že sa hraje v skupinách, tak budeme mať papieriky, tam budete zapisovať aj loptičku, že skončí set 11, 5, 11, 6, takže zapisujte, aby môže tým rovnosti bodov môže rozhodnúť aj loptičky. Čiže budeme tak, že zavoláme zápasy, teda rozohráme všetky 4 skupiny naraz, lebo nie je nás veľa, takže sa začne všetky skupiny, všetky kategórie. Sú tu 4 chlapci, ktorí budú rozhodovať, na 2 z toho si budete sami. Čiže si to aj zapíšete potom, dobre? A všetko ja vyhlásim na stôl číslo 1, pôjde tam lístok, zoberiete si a tam si po každom sete, keď odohráte, zapíšete. Keď skončíte, to je sebe to zapíšeme, aby sme to vedeli jednoducho vyhodnotiť. Dobre, keď chcete vedieť, tak tá kategória muži do 70 rokov sú vlastne Peter Banáš, Peter Galovič. Muži 70 rokov Ivan Galovič, Jalošovský, Štefan Mela, Traja. Ženy do 70 rokov Elena Malážová, Julia Matláková, Anna. To tu má natrénované. Každý deň tu hádže. Ďakujeme. Pán Galovič, pripraví sa pán Borkovič. Galovič, ale pripraví sa pán Borkovič. Je tu pán Borkovič, dobre. A potom... Ale Ivan, pridaj a striapaj blízko. 2, 1. Ďakujem. Nechajte pani Uranovu, nech si odhodí a potom dotelefonujte a potom nám odkáčte. A ne, že ma trafíš. Ja hovorím, že ešte ma trafíš, bohatstvo. Dobre, dobre. Výborne. Dobre. Toto je skúšobný, takto háčim. Potom, keď sa budem tak budem zase ja fočiť vás, nie? Aby sme sa... Máte 3. Sem do stredu. Už som sa zachováva. Máte poistku? Babi, máte poistku?
No, šup. Dobre. 2. Pani Osvaldová, Marienka, otočte sa. A ja mám kopať. Čo? A to sa ešte nerozbehlo. To sa ešte nerozbehlo. Dobre. Toto musí byť odhádzané. Ale ešte sú, vieš. Dobre, dajte vydržať. Fú, ja viete. Máš nás? 2. Futbalista. Ukáž sa futbalista. Poďme do toho. Galanta do toho. Jasnú to majú drevenú nohu. Aha. To je prvá, Tá sa nepočíta, to si mohol tam včera. To je nacvičná. Ideš na ostro. Áno! Majstrovstva sveta a ide pán Mrva strieľať. Je tam! Áno! Treba povzbudiť. áno. Poďme, Pišta. Dal si nový klobúk, Hovorím nevidí. ti do bránky. Áno, paráda. Poslúcha. Presne, počúvaj, super, môj zlat. A to koľko máte kopov? Ešte. Pohľadiť do Päť? Štefán, nezdržuj, ideš. Nie, Štefán, potom vám. ideš. Ešte, sorry, ja som nevedel. Ešte, presne, šup do stredu. Krásne, super. A ešte jednu. Ešte jednu? Hej. To nemusíš, keď nechceš, nemusíš. Ale to ťa železo mnohé bole. Ale to ťa uskúšajú, počúvaj, nedaj sa vyprovokovať. No a teraz môžem. Výborne. To je skúška? To je pani Brunovská, že? Výborne. Jeden. Áno, má jednu má. Áno, áno. Všetkých máme tu. Ale. A čo, ako máš doma? Čo je chodí Katka sem cvičiť? Je na chalupe. Na chate. Ale sa je. Je tam? Dobre. Nevadí, že hovorím, že toto dohrají píko a idem ju odrúšať. Ani odrazia. Ešte keď ješ do bicykla, dojeme bagetu. Ako to vyzerá? Vyrovnané. Aby tam aj to logo bolo, ale tak...
to nejaké také tmavé, alebo co? Nemusíte, musíte. To je divné. Mene Národného organizačného štábu a všetkým veľmi pekne ďakujem za športový deň voči tejto veľkej teplote, ale dá sa povedať, že úspešne sme skončili a tešíme sa na ďalší rozvoj a na ďalšiu prípravu. Hlavne